na klasickú tankovú výzbroj a tieto samohybné veľostrelecké zbrane boli pre nich skôr iba takým doplnkom. Inak sextony boli používané od 43. roku a dosť veľký kus práce odvedli aj počas vylodenia v Normandii. Nevyhodili sa píce v prvom slede tými štyri ale veľkú úlohu zohrali potom predovšetkým pri rozšírovaní dobitého normandského predmostia. Zoberiem ti ruksak? Hlavne ako mobilná delostrelecká. Teraz vidíme eleváciu hlavne sextona. Aby ti nezavadal, potom ho zoberieme, neboj sa, nič sa nie. A ranu z neho. Ty šiš niečo vybral? Nebojme, to som nikomu nič. Na rozdiel od, povedzme, nemeckých útočných diel Stuk, alebo sovietských SU-76, alebo iných sovietských. Ja si ho dám pak. Samozvodných upakoviek, to je tá priavka SU. Nepôsobili tieto, povedzme, textony, alebo americké prísky, to bola, dá sa povedať, americká varianta podobného rázu, ako je sexton. Nepôsobili ako priama podpora v boji, teda ako útočné dela, ale naozaj ako samohybné delostrelectvo, teda delostrelectvo pohybujúce sa zároveň postupujúcimi jednotkami pechoty alebo tankových divízií. Teraz môžeme vidieť blízka lapetovanú húknicu, dva kulomety právny. To bývala inak dosť často veľká slabina niektorých typov samohybných diel a to je táto absencia kulometnej výstroje. To znamená, že najťažšie miesto vyjaté tankov takže Američania, ktorí priebehu vojny zavádzali do výproje tieto samozrejme delá, pamätali iba aj na tento aspekt, to znamená obranu proti útokom pochody. A práve v Normandii sa výsledok kilometrá vyskytuje nielen na samozrejme delách, ale aj pohodná natálko mimoriadne osvetila, pretože kto videl napríklad, a vedím, že väčšina prítomných videla minimálne zachránce vojaka Ryana a bratov neohrozený, tak tam ste mohli vidieť plíta ten terén, alebo plíta o obrazovke, alebo na filmovom pláce ten terén, za ten sa bojovalo v Normandii, kde je klasická.